Milión žltých kvietkov zaplavilo v piatok Slovensko. Do ulíc vyšli dobrovoľníci, aby v tomto 19. ročníku zbierky Ligy proti rakovine pomohli vyzbierať príspevky od ľudí na pomoc onkologickým pacientom. Táto nezisková organizácia slávi v tomto roku 25 rokov od svojho vzniku. Ja som veľmi rada, že môžeme takto, že sa dá takto prispieť a pomôcť deťom a tým, ktorí sú vlastne chorí, nielen deťom, samozrejme aj dospelým, takže ja som rada, no. Dúfam, že tie peniažky sa použijú na to, na čo sa majú použiť. Rakovina je zlá, je to priaga pre ľudstvo a ja si myslím, že treba takto podporiť na lieky a na tie všetky tie procesy, ktoré k tomu by mali byť, no. Neviem, dokedy vydržím, vyžijem. Ale chodím, lebo mne aj bratia dvaja zomreli na rakovinu. Aj maminka bola chorá, ale na inšie zomrela. A ako sa o tomto dozvedela, že sa zbierajú peniažky? Lebo moja mama ešte pracovala dlho na peniažoch. Ešte. V Žarnovici sa zbierka tradične konala na jednom mieste, na námestí SNP, kde tento rok úplne prvou prispievateľkou bola poslankyňa Národnej rady Viera Šidilcová. O niečo neskôr prišli aj žiaci 5. B a 5. C triedy zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa. V priebehu dňa z okolitých obcí doniesli tradične a hromadne vyzbierané sumy z Ostrého Grúňa a Žubkova. Každý, kto i len málo dal, ale s vierou, že sa využijú na správnu vec. Pokračovať v našich projektoch, čiže budeme sa zameriavať na psychosociálnu pomoc onkologickým pacientom, na podporu vedy a výskumu, preventívne opatrenia a edukácia. Tento rok počasie dňu narcisov veľmi neprijalo. Zima, vietor a dážď. Oproti minulým ročníkom organizátori posunuli zbierku o niekoľko týždňov skôr. Opravde to nemá nejaký vážny dôvod, tak sme si to vypočítali a prispôsobili sme to aj s veľkonočným sviatkom, aj aby to nejako pekne vyšlo. Vrátali sme s tým, že za začiatok jary bude znamenať aj pekné počasie, no bohužiaľ počasie nám zatiaľ až tak veľmi nepraje, ale hádam to nejako neovplyvní túto zbierku. Vyzbieraná suma za celé Slovensko zatiaľ ešte známa nie je, no na Žarnovicu a Žarnovičanov to určite vplyv malo. Podľa dobrovoľníkov tento rok prišlo k pokladničke menej darcov a suma po večernom ščítaní je o 442 eur menšia ako minulý rok. V tomto 19. ročníku zbierky Ligy proti rakovine Žarnovica prispela celkové sumou 2423 eur aj 62 centov.